Chodím sem asi 30 rokov. Táto asfaltová krásna nová dráha nám vystriedala hlinenú dráhu, ktorá tu bola už veľmi dlho. No a vidím, že sa to spojilo s úspechom u mladých, u starších, u kolobežkárov, u skateboardistov. Takže budeme si to užívať. Chceme sa to najprv naučiť a samozrejme používať príľbu pri tom. Páči sa mi tu. Keď bola stará dráha, bola ešte dobrá. Ale teraz, keď je nová, už je lepšia. Mne sa to silno páči, viem dobre sa bicyklovať tuto, lebo ja som tuto ešte dávno bol na Picrosse a viem už dávno pompovať a viem tu dobre jazdiť rýchlo, no a mne sa to silno páči. Ja som sem prišiel z Ukrajiny, lebo na Ukrajine je vojna, takže mne sa tu silno páči, tuto je všetko pekné. A na Ukrajine nemáme také dobré palm tracky ako tuto. Na Ukrajine som ani nikdy nevidel, čo znamená palm track. Som tu 1 rok a už mne sa v Slovakia všetko páči, už chodím aj do školy. Poriadne sa rozbehnú, Betka. Keď sa nerozbehneš, nepôjde si to. Ešte šlap, stále, šlap. Šlap. Betka, ale tam sa musíš nejako rozbehnúť, potom ti to pôjde. Dobre, ešte, dúbkaj.
dopredu a potom ťa natrávame.